Jo, zdravím vás, vítajte pri mojom historicky prvom vlogu. Ale nie, srandu si robím. Akože, viete ako, je to môj historický prvý vlog, že sa fakt nečudujte, že nebudem tam vedieť nič povedať, lebo ja sa hambím. Ale nie, čo by sme prebrali? Ale nie. Vidíte? Tento vreckovky. Zaručené dobré. Ešte aj voľajú. Už ani nie. Ako vidíte, tak som chorý, ale to je v pohode. Čiže čo by sme dneska tak prebrali? Dislike. Ak bude dislike na tomto videu, tak osobne nič vám nemôžem spraviť, je to ilegálne. Do prčíc! Ale nie, tak čo by sme také prebrali? John Chenley napríklad, hej? Ako viete, tak ja už, kto ma sleduje, tak už viete, že nahrám hry. Samozrejme totálne na piču. Ale ak sa vám to aj tak teraz páči, tak vážne ďakujem za podporu. A budem ešte ďalej natáčať, budem sa snažiť tie videá lepšie robiť. A proste, a tak, viete ako. Zapálky. Tabak. Chcete spraviť experiment? Spravíme ho? Aha, pozerajte. Do prdele. Všetko je v poriadku. Vidíte? Všetko žije. Ale ne, videli ste, že som si skoro počítač podpálil? Ľudia moje, prečo som si posunul kameru, ale to je nevadí, to je v pohode. Ale no. This is my sluchatka. Naopak sa si dal, nevadí. Ako môžete vidieť, môj prahistorický mobil, aha, vidíte? Ide, svieti, funguje. A čo by sme tu tak ešte mali? Aha, už viem čo, počkajte. Matík, môj. A tak vlastne, no, ja nemám čo povedať, ja sa hambím. A tak, no. Ja tak nemám čo povedať, to prčí. A hen pozerajte sa, čo som vyrobil v škole. Kladivo! Počkajte, skúsim si tým buknúť. Ó, čo ti jebe? Čo ti jebe? To bolí jak svinia. Au. To bude mať také bolavé. A nie, dobre. Pôjde. Normálne, včera keď som išiel vonku po ulici, tak som bol proste vonku, stali sme s kamarátmi na zastávke, a to ste mali vidieť, išiel taký bezdomovec a vonku sa tak klzalo, išiel a tak ho vydrbalo, no my sme sa tam skoro ušťali od smiechu. A tak, ešte. Budem ešte, no ešte, vrátim sa späť tomu, čo som chcel. Vlastne, čo som to chcel? Nevadí. Chcel som to, že neviem, či mám ešte dotočiť ten Far Cry 4 alebo nie. Ak hej, tak mi to napíšte do komentu, ak nie, tak mi napíšte, že je. Tak mi nepíšte. A vlastne budem mať teraz 3 série, budem sa venovať hlavne týmto Mafii 2, GTA 4 a Walking Dead. Však viete, nie? To je klasika. To najlepšia kombinácia, čo môže byť aspoň u mňa. GTA 4, to fakt je riadna pecka, to keď vyjde GTA 5, tak to budem gambliť, ja sa normálne s tou hrou ožením. Normálne budem prsten dávať si. A Mafia 2 ma tiež strašne baví, to je tiež riadna pecka. Normálne zuby do vrecka, že... Au. Mňa všetko bolí, viete ako. A čo by sme tu ešte mali? Aha, ja viem čo to je. Happy birthday to you. Happy birthday, jebem na to. Ale nie. Tak. Fakt sa nešudujte, že to neviem tiež povedať. Ja sa strašne hambím, aj keď som to už povedal minimálne 3-krát, ale to je v pohode. Ale aspoň, že som sám doma a nikto ma nevyrušuje. Aha, kurva. Ahoj, mami!
A nie, srandu si robím, nebola tam. A tak vlastne, asi tak. Už nemám čo povedať. Som smutný. A nie, čiže, ak sa vám tento vlog páčil, síce je totálne krátky a totálne na piču, však musíte uznať sami. Ak sa vám páčil, dajte like. Ak sa vám nepáčil, dovolíte, kde som dal ten nôž? Ak sa vám nepáčil, dajte dislike, ale potom bude zle. Ja si vás vystupujem, ja si vás nájdem. Ale nie, srandu si robím. Čiže, to je asi tak všetko. So aj bol Terminator a učím sa s vami. Majte sa, čaute.